Už pár mesiacov skúšam urobiť syrové nite. No a teraz to vyzerá tak, že som konečne našiel správny postup na ich prípravu. Do hrnca som nalial čerstvé kravské mlieko a nechal som ho zohriať na teplotu 39 stupňov Celzia. Počas ohrievania mlieko občas premiešajte a samozrejme nezabudnite kontrolovať teplotu. Mlieko mám zohriaté na 39 stupňov Celzia. A teraz je ten správny čas, aby som prilial srvátku z predchádzajúceho dňa, ktorú som tiež zohrial na 39 stupňov Celzia. Srvátku s mliekom som premiešaval asi 2 minúty. Vďaka srvátke z predchádzajúceho dňa nebudem musieť nechať hotový syr dlho nakysávať. Po premiešaní mlieka so srvátkou som pridal syridlo rozriedené vo vode podľa návodu. Syridlo v mlieku som tiež premiešaval asi 2 minúty. Hrniec som zakryl pokrievkou a mlieko v ňom som nechal odstáť 15 minút. Po 15 minútach som nožom urobil skúšobný rez do sýreniny, aby som zistil, či sa dobre vyzrážala. Sýreninu som nožom rozkrájal na kusy veľké asi 2x2 cm. Hrniec som zakryl pokrievkou a nechal som sýreninu odstáť ďalších 10 minút. Po 10 minútach srvátka vystúpila nad sýreninu. No a teraz prišiel čas sýreninu rozšľahať na menšie kúsky metličkou. Hrniec som opäť zakryl pokrievkou a sýreninu som teraz nechal odstáť 4 hodiny pri izbovej teplote. Po 4 hodinách som z hrnca odobral srvátku Na dierovanú nádobu som natiahol gázu a do nej som umiestnil sýrové zrno.
Zo syrového zrna som vytlačil čo najviac srvátky. Syrové zrno som ešte hodinu nechal odkvapkať. Z odkvapkaného syru som odrezal väčší kus. No a keď je dobre nakysnutý, mal by byť takto dierkovaný. Syr som nastrúhal na hrubom strúhadle. Nastrúhaný syr som zalial veľmi horúcou vodou a teraz idem vyskúšať, či už sa bude dobre naťahovať. Z nastrúhaného syru v horúcej vode som vypracoval hladké syrové cesto. Syr sa už síce ťahá, ale ešte stále to nie je ono. Takže syr nechám odležať ešte ďalšiu hodinu a potom urobím ďalšiu skúšku na ťahanie. No a tu už mám po hodine odležaný syr a vidíte, že teraz už sa ten syr naťahuje úplne geniálne. Príprava syru na ťahanie nití je len o skúsenostiach. Pri vyladení tohto postupu som zničil niekoľko desiatok litrov mlieka. Vytiahnuté nite som dával do nádoby so studenou vodou, aby sa rýchlo zachladili. Pri ťahaní horúceho syru si nezabudnite na ruky dať gumené rukavice, aby vás veľmi nepálili pršteky. Takže pokusné ťahanie nití sa vydarilo a môžem začať spracovávať všetok pripravený syr. Človek, ktorý mi poradil tento postup, mi povedal, že ak spracujem prvých 200 km nití, už ma prsty páliť nebudú. Naťahané a ochladené nite som omotal okolo lopárika . Na jednom konci lopárika som nite rozrezal a potom som nite uložil do slaného nálevu, kde som ich nechal asi 20 minút. Nite som vybral zo slaného nálevu, uložil na palicu a nechal som ich pred konzumáciou obschnúť. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.